naopak, lebo padá smerom. Miastkovci sme dávno na bal, rodina príde, nájde prevady, keď nezačína. Povedzte mi, kde je stačistý, alebo starostu s tým. Dali nám vypočítať rovnicu s 2 neznámymi, pozri sa na to. Popoludní som ťa videl na námestí s 2 neznámymi, ty sa spýtaj, ty rovnica. Ty sa tu vychodíš. Čo je, čo sa robí? Otačila som to hlusinka, aby mi vyriešil rovnicu o 2 neznámych. A vieš čo, ten povedal, že také poču. Milujte sa, súrodenci, ste kvietkami jednonovenci. Krásne, koho to boli verše, Paula? To mi napísala jedna kamarátka do pamätníka. Neviem krajšie. Ak dostanem sem tam dar, zožer jeho aláňa. Alebo tento krásny veršík. Málo váži naša Krista, volajme ju smelo líšalka. Ako miniatúrne atomové oblaky. Ešte, že nie sú radioaktívne. Ešte, to tak by bolo radioaktívne. Gejza! Ja už mám toho dosť. Je to predsa žiadna mucha, aby som liezla po stene a ešte tomu pokrúbce. Daj pokoj. Konečne jeden dnes, za ktorom sa môžem aj na hlavu postaviť. Keby som si bola radšej vzala za manžela Kristu hutná tela.